Podľa najnovšieho výskumu o nás veľa prezrádza sprchovanie sa. Ak ste osoba, ktorá si najprv umie tvár, záleží vám na tom, čo o vás ľudia hovoria a ako vás vnímajú. Ak sa pustíte priamo do umývania rúk či nôh, potom ste veľmi skromný a pokorný človek. Ak sa v sprche najprv vydáte do svojich intimných partií, potom ste pravdepodobne dosť hanblivý a zdržanlivejší. Ak si najskôr umývate hrudník, znamená to, že ste nezávislí a sebavedomí. No a napokon, ak máte tendenciu začať si najskôr umývať chrbát, môžete byť paranoidní, pričom si vždy dávate na seba pozor v prítomnosti iných ľudí. Tak, kto toto zase vymyslí? Neviem, ja si myslím, že táto štúdia nebude úplne pravdivá, lebo ja som prednedávnom čítal jednu, ktorá uvádzala, že až 80% ľudí, prvá vec, čo urobí, keď vôjde do sprchy, je, že sa začne venovať svojmu prirodzeniu a proste pracovať na tom, aby prirodzene niečo to vyplynulo. A len 25% zvyšných ľudí, a to bolo ešte zaujímavejšie, si vraj spieva a že tú istú pesničku celosvetovo. Neviem, Miško, či vieš, ktorá to je pesnička? Neviem, ale 80 a 25% je 105. 20, tak som to myslel. Vieš, aká je to pesnička? Last Christmas. Nie. Tak potom vieme, čo robíš. Ale to by bolo sranda, keby som to uhádol. Ale na čo o tom toľko špekulovať? Ľudia sa sprchujú preto, aby nesmrdeli. A tí, čo chcú smrdieť, tak sa nesprchujú. No. No, práve, že je to veľmi odfláknutý prieskum, lebo niektoré kategórie úplne vynechali. To je napríklad fakt, čo s tými, čo sa nesprchujú. To sú akí, no. Ako povedz, smradlavý, dobre. A čo s takými, ktorí sa sprchujú v prítomnosti iných ľudí? To tiež nerozumie. Čo sú to za ľudia, keď majú taký kolektívneho ducha a sprchujú sa všetci naraz? Každý každého osprchuje. To sú čo? To sú ľudia... Ako sa to volá, keď má niekto rád ľudí? No? Filantropy. Masochista. Masochista. Ja som povedala, že je to celé, to sú tieto výskumy, to je naozaj... Ale prišla mi na... Som poslala kamarátke, ktorá mi predtým napísala najlepšie mojej kamarátke, že ju táto jeseň dáko tak nivočí, že je unavená, prepracovaná. Najlepšie? A ja som čo? To je títo ješitní ľudia, to je niečo hrozné. Tak som jej chcela tak ako v dobrom, hej, aby si oddychla, že aj doma musí váriť a deti a tak ďalej. Tak som jej napísala, musíš oddychovať a najmä doma. Porob len najnutnejšie a potom si už konečne vylíž nohy. Predikcia, vám sa to nestáva? Vylož nohy, som jej chcela. A ona mi okamžite odpísala... Tak hlboko sa nezohnem, ale určite sa aspoň osprchujem. To predikciu milujem, lebo to nevymyslíš, čo ti niekedy, ako chápeš, vylíš si nohy. No, tak. Môj očím zase razil teóriu, že na čo sa umývať, veď aj tak špina po dvoch týždňoch opadá sama. Ale moja pani si nedávno všimla, že ja si neumývam chrbát. A je to je pravda, lebo ja to robím tak, že my čo ešte máme vlasy, nejako Tomáš, čo prišiel na čas, ale jeho vlasy meškali, že my to robíme tak, že si našamponujeme, ono to tak ako, že steče dole a údajne to je zle. Takže moja pani mi umýla ten chrbát a potom ma odstavila mimo prúdu do zimy. A ja hovorím, Zuza, ty čo robíš? Ty umývaš riad a ja som akože tanier? Aby si odkladkal. Nebudem to rozvádzať.